V sobotné popoludnie 15. októbra zaplnili javisko Domu kultúry v Prievidzi vyšportované postavy dievčat a svalnaté postavy mužov rozličného veku, váhy a výšky. Z poverenia Slovenskej spoločnosti pre naturálnu kulturistiku a fitness zorganizovala Eva Matoušková so svojimi spolupracovníkmi v SK Energy Fit Prievidza pohárovú súťaž v naturálnej kulturistike a fitness žien. Sú to medzinárodné majstrovstvá Slovenska v kulturistike a fitness a zároveň nominačný závod na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať v Belgicku. Špička naturálnej kulturistiky a fitness sa mohla rozhodovať, kde sa ukážu porodcom. Je trošku nevýhoda v tom, že vlastne máme dva kvalifikačné závody. Jeden je tento týždeň, druhý je o týždeň a vlastne všetci, čo sú z východu a z tých strán, tak sa o týždeň vlastne zúčastnia nominačného závodu tam. Tradičným favoritom súťaže bol určite Adrián Krmelci. Porote a divákom sa predstavil tréner Ján Kolár. Máme tu pretekára aj muži nad 180 cm, takisto súťaži v Open Physique. Tak uvidíme, ako dopadne. Ja zase verím, že to dopadne veľmi dobre. No a potom tu máme svojho kolegu a trénera, ktorý sa pustil nielen do premeny a schudol za 4,5 mesiaca 20 kg a vlastne sme ho postavili na pódium, aby si to celé užil, aby naozaj mal aj motiváciu. Čo vás k tomu viedlo? Trošku zmena. Zmena dokázať niečo, niekam sa posunúť, pretože pracujem ako tréner a je dobré, myslím si, že aj pre mňa, aj pre klientov, keď sa človek neustále posúva, neustále študuje, vzdeláva sa a aj toto bol posun. Hlavne psychický, pretože súťaž je niečo úplne iné, ako je ten bežný život, aj všetky veci s tým spojené, tréningy, úprava stravy a tak ďalej. Účasť na prievidzkej súťaži nebola konečným cieľom pre Jána Kolára. Určite budeme v tomto pokračovať. Je to nakopnutie, je to v 45 rokoch moja prvá súťaž, ktorú som absolvoval a samozrejme je ten posun, o ktorom som na začiatku hovoril, tak je skutočne veľký aj v psychike a človeka to nakopne a vidí, že aj v tomto veku sa ešte dá niekam sa posunúť, že to ešte nie je celkom stratené. Šarmantná Dominika Puchartová z verenkyňa Evy Matouškovej má vo vitríne v tomto roku dve druhé miesta z májových súťaží. No, počuli sme od pani trénerky, že by to malo byť veľmi dobre, tak aký máte pocit, ako to vyzeralo pre vás? Tak pre mňa pocity sú zatiaľ dobré, lebo už len to, že sa tu môžem zúčastniť a že Majvička pripravila, za čo jej patrí strašne veľká vďaka. Už len to, že tu môže stať. Trénerka Matoušková dobre pozná svojich ľudí a aj ich možnosti. Jej zverenci a spolupracovníci boli v Prievidzi úspešní. Dominika Puchartová zvíťazila vo svojej kategórii športmodel nad 170 cm. Adrián Krmelci sa tešil až z troch prvenstiev v troch kategóriách a v sobotu súťažiaci tréner Ján Kolár obstál rovnako na výbornú.